Hokejisti Tampa Bay zdolali Colorado na domácom ľade presvedčivo 6-2 a znížili stav finálovej série na 1-2. Avalanche síce otvorili skore zásluhou Landeskuga, ale o 8 minút neskôr už prehrávali o gól, keď sa presadili Sirelli a Palat. O výsledku rozhodla druhá tretina. V nej domáci už vedenie z rúk nepustili a hneď po minúte hry zvýšil náskok pól. Ani druhý presný zásah švédskeho krídelníka Landeskuga Coloredu nepomohol a dokonca 20 minútovky inkasovali ďalšie 3 góly z hokejky kapitána Tampy Stamkosa, Maruna a nakonečných 6-2 završil Perry. Výraznou oporou domácich bol brankár Andrej Vasilievský, ktorý zneškodnil 37 strel súpera. Erik Černák v drese Tampy Bay odohral vyše 19 minút s dvoma plusovými bodmi a jednou strelou na bránku, rozdal 2 hity a zablokoval 3 strely súpera.